Vítam vás Gamer Maroza. V dnešnom videu si zahráme florbal, ale nebude to normálny florbal, ale budeme strieľať na túto bránku. A to budeme mať úrovni jednotku, takúto úroveň, potom dvojku a je trojku. No ale keď budeme strieľať na tú bránku, tak musím buď trafiť 5 bodov, tuto hore, tuto je 5 bodov, to sú 3 body v strede a dole je iba 1 bod. A môjim cieľom je dať proste 31 bodov. Ale máme tu aj tajný bonus, čo sa dozviete v tomto videu. Teraz je aktuálne podobne, tak to videli ste bonus. Ale to bude strašne nečerné. A my môžeme ísť strieľať na bránku. Prvý pokus prvej úrovni. Na prvej úrovni a stojí iba 3 body. A ďalšia strela. To je pekných 5 bodov, už rovno 8 bodov. Teraz môžem strieľať 3 body, pekné. Pekné 3 body a máme teda rovno už 11 bodov. Dobre, to je dobré. No a zabudol som vám ešte niečo povedať. Mojím cieľom je dať 100 odoberateľov. A to preto, lebo chcem proste mať 100 odoberateľov, takže plus daj mi odber, možno by mi to pomohlo. A my môžeme ísť na druhú úroveň. Ešte raz vám ukážem, aké sú to úrovne, vidíte. Prvá, jednotka, dvojka, potom trojka. A úroveň, prvá strela. A toto je krásnych 5 bodov! Máme 5 bodov. Ďalšia strela! Jaj. Zle. Vyberieme si ďalšiu loptu, potom prvý pôjdeme. A toto je ďalšia lopta zahodená! Najskôr sme nazbierali 3 body, potom 5, takže to je 8. 8 plus 3 je 11. A 11 plus 5 je 16 bodov máme. Ale pokračujeme ďalej na tretiu úroveň. Úroveň tretiu. A ešte som vám zabudol povedať, že na tretej úrovni budeme mať 5 striel a v bonuse budeme mať trošku niečo iné. A to bude moc dobré. A tam budeme mať iba 10 pokusov. Ale musím to 5 minimálne trafiť. Ideme na tento pokus! 5 bodov čistých. 16. Počkaj, mali sme 11 sama. 16 plus 5 sa rovná 21 už. A toto je zahodené. A posledný pokus musím dať 5 bodov. To nevystačí. No ale aj tak ešte máme potom pokusy ešte ďalšie, takže skúsime pomaličky jeden bod. Do klídku. Keď nám odto dojde, tak bonus vám odhalím, keď bude mať na 26 bodov. Alebo sa to dozviete sami. Jen tak pre loptu. Už mám 22 bodov. Posledné 2 pokusy. A jak dám teraz 5, tak vám odhalím, čo bude bonus. No tak toto je iba 1 bod. Nevadí, počkáme si, kým sa dojde lopta. Počkaj, tak ja na ňu vyťahnem, lebo nechcem sa odhalovať, lebo nechcem, aby všetci za mňou chodili, tak sa radšej nebudem odhalovať. Teraz vyskúšam tú strelu, som nechcel, ale skoro do vínku, skoro. Aké tesne to bolo.
ideme na bonus a bonus sa teraz dozviete, čo to bude. A keď som to netrafil, tak trest je, že sa stretneme spolu na nejakom ihrisku niekedy. A musím vám dať ten jeden darček. Napíšte svoje meno do komentu a ja jedno vylosujem. A tak ten dostane ten darček. Ale musí tam byť na tom mieste, na tom niekomu inému. Ja. Vidíte správne, idem zase strieľať na tú bránku, ale teraz to bude iné bodovanie. Budem mať 10 striel. Brvno, takže crossbow, bude za 5 bodov, tak dáme 3 body a normálna tyčka bude za 2 body a vnútorná tyčka bude za 1 bod. Je prvá strela, až to bude aspoň 1 bod, vnútorná tyčka. Je to brvno! Takže máme rovné 3 body. Ideme na ďalšiu strelu. Je to vnútorná tyčka. Je plus 1 bod. Máme zatiaľ 4 body. Musím dať maximálne 10 bodov. Sú to 2 body! Máme zatiaľ 6 bodov. Ešte ďalších. Dali sme 3 pokusy, ešte 7 pokusov. Skúsime vnútorná tyčka ten bod. 7 bodov. No a toto je zatiaľ vnútorná tyčka. 8 bodov. Vypadá, že dáme ďalšiu brvnu a budeme mať 3 body. Budeme mať 11. Idem to skúsiť! A nie, no, takže ideme na ďalšiu strelu. Ešte 5 strel, možno na to. Vnútorná tyčka 1 bod. Na posledný krát. Jak trafím vnútornú, tak mám 10 bodov. Vnútorná tyčka to bola. Momentálne nefunguje. Ideme ďalšiu. A ešte máme 4 pokusy. Poďme na to. A nie tá tyčka. Posledné 3 pokusy. Ideme skúsiť. Tuto na tyčka, 11 bodov. Ešte 2 pokusy. 11 bodov, jak dáme 15 bodov. Musím niekomu podpísať tričko na sosvetenie. Ale toto je iba 1 bod. Máme 12 bodov, takže ak dáme vrchnú tyčku, budeme mať 15 bodov a niekomu to musím podpísať teda. A to bola super strela, že? Lebo sa mi nevydavil, tak ste aj videli teraz. Toto strane, kde si sletel a tam pôjdem od tých klikov. Kliešťov nás zbieram ako vždy. No a tak. Ja sa s vami lúčim. Zle to hovorím, ale musím sa s vami lúčiť. No a čaute. No tak ja sa s vami lúčim a čau.